ste dobrá rybárska predajňa, toto vám rozhodne nesmie chýbať. Exkluzívny stojan najobľúbenejších soft nástrah na Dravce. Výber tých najlepších farieb z viac ako 65 000 jedinečných nástrah Relax. Špičková kvalita dovezená z USA pre všetky typy lovu dravcov. O tom, čo ponúknete svojim zákazníkom, rozhodujete iba vy. Či už idú vaši zákazníci na lov struha, zubáča, šťuky alebo sumca, máte vždy v ponuke tie najvychytanejšie modely. Každý z vás vie, kedy berú kapitálne zubáče, teda tesne pred zamrznutím vodnej hladiny. Relax sú jediné mäkké nástrahy, ktoré pracujú bez zmeny aj v ľadovej vode a sú pre dravca neodolateľné. Relax sú nástrahy, ktoré nikdy nestarnú a vždy pracujú na 100%. Stojan zabere malý priestor, ponúka výbornú maržu a uspokojuje aj tých najnáročnejších zákazníkov, čím posunie vašu predajňu medzi top rybárske predajne vo vašom regióne. Tento najväčší výber originálnych nástrah Relax v exkluzívnom stojane dotiahne zákazníkov zo širokého okolia. Ak je niekto rybár a navštívi vašu predajňu, tak na tento pohľad nikdy nezabudne. Každá farba má svoje presné miesto a je označená kódom. Doplňanie vypredaných kusov je teda hračka. Relax vašich zákazníkov rybárov, to je lov kapitálnych dravcov s nástrahami Relax.